Takže zdravím. Prevedem vás systémom Recyclix, aby ste vedeli, ako sa zaregistrovať, ako s tým prostredím pracovať. Naučím vás konkrétne informácie. Tak poďme na to. Aktuálne vidíte Facebookovú skupinu, ktorá sa venuje tejto problematike, takže odporúčam vám stránku www.facebook.com/groups recyklácia. Tu sa môžete prihlásiť a môžete medzi sebou komunikovať. Vidíte, že sú tu rady, informácie, dôkazy o výplatách, proste môžete si to takto pekne popozerať, aj staršie príspevky, aby ste sa dostali do obrazu. Keď sa rozhodnete bezplatne, zopakujem bezplatne zaregistrovať, tak stačí kliknúť na tento odkaz a tým pádom budete zaregistrovaní podo mňou. Ten, čo je zaregistrovaný podo mňou, tak dostáva odo mňa bezplatné rady. Napríklad, ak niekto chce investovať napríklad 1 000 eur, tak sa napojím s ním na Skype a prevediem ho celým systémom osobne. Samozrejme, môžeme si písať cez Facebook, zatelefonovať si a tak ďalej. Na úvod hneď zdôrazním, jedná sa o investovanie a každé jedno investovanie obsahuje vlastné rizika. Čiže investor, čiže ty znášaš aj zisky, aj prípadné straty. Zodpovednosť nenesiem určite ja, nie je to alibizmus môj, ale je to proste len vysvetlenie. Je jedno, do čoho investuješ, koľko investuješ, je to vždy tvoje rozhodnutie, tvoje výnosy a tvoje prípadné straty. Takže samozrejme počas tohto videa budem aj o tomto rozprávať. Výborne, takže dostali sme sa na stránku Recyclix, kde vám odporúčam si pozrieť úvodnú stránku, je tu také úvodné video, je tu dole nižšie, budeme sa baviť o 14% zhodnocovaní v každý cyklus. Sú tu otázky, tie odporúčam jednoznačne si takto preklikať, čiže koľko môžem zarobiť, áno, je to tu napísané, koľko tón môžeme spracovať, teraz to je 750 tón, zvyšujú kapacitu na 2000 tón za mesiac, ako to funguje. Proste prejdite si tieto otázky, nebudem to tu teraz klikať pre úsporu času, koho to zaujíma, tak určite si tu nájde svoje odpovede. Pokiaľ sa rozhodnete zaregistrovať, zopakujem, je to bezplatné, tak kliknite na registrácia, vypíšete svoj mail, heslo, potvrdenie hesla. Požiadam vás, prečítajte si tieto pravidlá. Nemôžete mať dva účty. Pracujte s jedným účtom, vypíšte seriózne údaje, ináč budete zablokovaní, na to sú už automaty, ktoré to strážia. Majte svoje karty, či účty, či BTC peňaženky. Nepracujte s falošnými údajmi, nepracujte s falošnými menami a tak ďalej. Tá firma na to príde a potom budete mať len zbytočné problémy. Dobre, takže takto si to prečítajte. Potom vám tu skočia obchodné podmienky, tie si samozrejme môžete prečítať, odkliknúť a kliknúť, že ste není robot. To je ochrana a vytvoríte si účet. Dobre, takže takto veľmi jednoducho sa zaregistrujete, príde vám potvrdzovací mail, odkliknete ho a ste zaregistrovaní. Ja sa teraz prihlásim, aby ste videli, ako vypadá to prostredie vnútri. Čiže zadám svoj mail, zadám svoje heslo, prihlásim sa a som vnútri, vidíte, tu je moje meno. Tu je úvodná stránka, je v angličtine, čiže tu si môžete prepnúť do rôznych jazykov. Čo je skvelé, je to prostredie naozaj veľmi prehľadné a môžete si zakliknúť aj češtinu, ktorú ja teraz mám, ale ak máte zaregistrovaných ľudí pod sebou z rôznych štátov, tak oni si môžu vybrať štát, ktorý chcú. Niektoré údaje sú není 100% preložené ako tento úvodný, lebo je to nový text, za neho časom preložia aj do všetkých jazykov, takže tu môžete vidieť, ako vypadá jedna z prevádzok, idú otvárať ďalšie, takže takto vypadajú tie recyklačné stroje, že naozaj to, čo sa deje vo virtuálnom prostredí na internete, čiže vy kupujete plastový odpad, tak ten sa v realite zhodnocuje, áno. V minulom roku, čo mám informáciu priamo od spoločnosti, tak vyše 7500 ľudí, toto to máte dokonca aj napísané, mi to rýchlo tam padli oči, sa zaregistrovalo a spolupracuje, čiže investuje do recyklácie plastového odpadu. Takto vypadá tá fabrika,
toto ešte pred spustením, myslím, takže tam ešte nevidíte moc toho odpadu a vidíte, že tu už kamión naváža, tuto už sú nejaké spracované záležitosti, takže toto už ja zaverem a odkliknem, aby ma to v budúcnosti neotravovalo. Výborne, takže poďme sa prvé pozrieť do toho prostredia. Tuto máte bočné menu, keď na tú šipku dáte a prvé, čo vám odporúčam, si upraviť profil. V istých okamžikoch platí akcia, ak pozeráte toto video už nemusí, lebo to bolo promo. Pokiaľ si vypíšete korektne meno, adresu, proste všetky údaje, dostanete 20 € úplne zadarmo na investovanie. Tu si môžete pozrieť, zakliknúť upozornenia, čo vám odporúčam a po skončení cyklu jednu z týchto troch možností, k tomu sa ešte vrátime. Dobre? Takže poďme si prejsť prostredie. Ešte v petičke si môžete pozrieť náš príbeh, informácie o plastoch, ponuku, čiže oni aj vykupujú plastový odpad. Ak má niekto veľa plastového odpadu, nejakú fabriku, tak sa s nimi dá dohodnúť. Čiže to len deklaruje to, že to je naozaj realita. Informácie, tu máte priamo kontakty, tu máte informácie, je to seriózna firma zaregistrovaná v Poľsku s medzinárodnou účasťou, normálne na obchodnom registri. Máte tu možnosti platobných podmienok a ďalších informácií, zásady ochrany, podmienky užívania, proste všetky dôležité veci, ktoré potrebujete ku komunikácii. Čo je veľmi super, tak tu si môžete pozrieť, kdeže to máme, v kontaktoch, nájdeme si kontakty, máte podporu, takže môžete s nimi komunikovať v týchto jazykoch, môžete s nimi komunikovať dokonca cez Viber, živý support. Dobre, takže tí, čo potrebujete s nimi komunikovať, tak odporúčam, tu máte telefónne čísla. Nekomunikujú v češtine a slovenčine, ale myslím si, že poľsko-slovensky sa s nimi dohodne každý, prípadne písomnou formou. Dobre, takže nie kontaktovať mňa, ja som není súčasťou tejto spoločnosti, som taký istý investor ako vy, mám presne tie isté dostupné informácie ako vy, o nič menej, o nič viac, všetko sa dá dohľadať na internete, prípadne vytelefonovať, vyzistiť. Dobre, takže ak budete mať akýkoľvek technický problém, tak sa obracajte priamo na technickú podporu Recyclixu. Samozrejme nejaké drobnosti viem poradiť, čo vyplývajú len z vašej nevedomosti, ale niektoré konkrétne situácie, napríklad, že vám nezbehne nejaká platba, tak treba s nimi komunikovať a oni ju dohľadajú a vyriešia. Hej. Stáva sa to výnimočne. Ja mám zaregistrovaných aktuálne 198 ľudí, tu vidíte napríklad, toto mám zisk z afiliátu, čiže to funguje. Vidíte, že z tých ziskov mám to zelené všetko vyplatené, ano, čiže to všetko už mám na účtoch. Takže všetky tieto peniaze, čo vám teraz klikám, tak tie som reálne zarobil a reálne mi ich poslali. Áno, čiže to máte ďalší dôkaz, že to naozaj reálne funguje. Toto modré mám na vyplatenie, ono vyplácajú až po 7 dňoch, lebo ľudia majú možnosť týždeň zrušiť tú zákazku. Hej, takže aj v tomto je to veľmi seriózne, že ak niekto napríklad zainvestuje, vymyslím si 10 000 eur a si to na tretí deň rozmyslí, tak mu to firma vráti. Hej? Takže ja takisto čakám s províziami z afiliát týždeň. Hej? A potom vidíte, že keď mi to skončí, tak napríklad 12.1. bol, dnes je 19., čiže dnes o 19.11.59 mi vyplatia ďalších euro 50. Áno, a vidíte, že záleží z ktorej to je linky. No, tu si môžete pozrieť vklady, výbery, históriu a tak ďalej. V tých partneroch si môžete pozrieť to, čo som vám ukázal, tieto zisky. Môžete si pozrieť svojich afiliát partnerov, kto koľko investoval, koľko z neho máte peňazí. Môžete si pozrieť, ako vám fungujú jednotlivé úrovne, čiže z afiliátu máte z prvej úrovne 10%, z druhej úrovne 3%, z tretej úrovne 2%, zo štvrtej 1%. Čiže vidíte, že mne sa podarilo prácou, čiže pasívny príjem neznamená nič nerobím. Pasívny príjem znamená aktívne pracovať, budovať ten tím a 47 ľudí mám v prvej linke a týchto 47 ľudí vybudovalo druhé, tretie a štvrté linky. Hej?
a vidíte, že z tých 198 ľudí je 59 aktívnych, ktorí investujú. Čiže nie každý sa ešte rozhodol zainvestovať, ľudia sa zaregistrovali a niektorá časť, čiže časť z nich, zhruba 25%, keď to rátam 30%, už investuje a tí ostatní samozrejme buď váhajú, alebo ak tomu nemajú peniaze, alebo len sledujú a to je na každého slobodnom rozhodnutí. Takže fajn. Dobre, takže poďme si povedať, ako to funguje a ešte tu vám odporúčam tento link. To je link, ktorý je váš, čiže ak vy niekoho chcete zaregistrovať pod seba, tak mu pošlite tento váš link a on sa zaregistruje pod vás. Dobre? Takže tým pádom si generujete ďalšie peniaze. Ano? Čiže on, keď zainvestuje napríklad 1000 eur, vy dostanete z neho 10%. Ano? Čiže 100 eur je vašich. Hej? Výborne. Takže poďme sa pozrieť, ako sa s tým pracuje. Tuto máme vrchné menu. Máte tu graficky krásne znázornené, koľko je zakúpeného odpadu aktuálne, čiže môžete ho samozrejme v budúcnosti predať a vidíte, že tie cykly bežia individuálne. Sú také dve dôležité méty, jedna je po 3 týždňoch a jedna je po 5 týždňoch. A potom sa ten cyklus spúšťa odznova. Hej? A tu vidíte, koľko v danom cykle je, kedy začal a kedy skončí, koľko tam je kilogramov odpadu. To vám dá za chvíľočku logiku. A teraz si všimnite tú logiku tohto systému. Ano, vy nakupujete odpad 1 kg za 20 centov. Tá firma ho v realite spracováva za vás, čiže vykúpi plastový odpad, začne ho triediť, urobí predúpravu, urobí extrudáciu a časom bude z toho aj finálny produkt. Áno, zatiaľ ten polotovar predáva. Hej? Čiže toto nás čaká, verím, že tento rok a budeme mať ešte väčšie zisky. Vy nakúpite odpad za 20 centov a firma ho zhodnotí za 5 týždňov, čiže za 35 dní na trojnásobok. Áno? Samozrejme, väčšiu časť si tá firma necháva pre seba, ale pre vás ako investorov po 3 týždňoch vám vyplatí 6%, z toho, čiže napríklad vložíte tu 1000 eur, ten cyklus beží, oni ten odpad triedia, upravujú a tu vám vyplatia z tej vašej investície, čiže napríklad z 1000 eur vám vyplatia 60 eur. Ten cyklus pokračuje ďalej a u vás tu je vlastne hotový poloprodukt, čiže napríklad tie plastové granule. A tu vám vyplatia ďalších 8%, ano? Čiže 80 eur. Čiže 60 eur, 80 eur. Ak vložíte 100 eur, tak máte 6 eur a 8 eur. Čiže dokopy po 5 týždňoch, 35 dňoch máte 14%. Ano? 14% zo vášho zisku. Následne máte dve možnosti. Buď ten váš základný podiel predáte a firma vám z neho dá 75%, čiže napríklad zo 100 eur 75 eur, alebo zo 1000 eur 750 eur, samozrejme to môže byť individuálne, vy môžete vložiť aj 248,60. Hej? A druhá možnosť je, čo drvivá väčšina ľudí preferuje, že nepredáte ten základný podiel, ale spustíte ho odznova. Áno? Čiže neprídete o časť podielu, ale firma vám vlastne z toho svojho zisku opäť spustí nový podiel. Áno? V praxi to znamená, veľmi zjednodušene povedané, vložím jednorázovo 1000 eur, jedenkrát v živote a každých 35 dní mám z toho 140 eur zisk. Dobre? Takže poďme na to ukázať si, ako sa to nakupuje. Dobre? Prvý krok, čo potrebujete, je vložiť peniaze. Ano, čiže idete do menu a dáte vklad. Máte 3 možnosti vkladu. Bankovým prevodom je to klasická SEPA platba, ano, čiže väčšina z vás zo slovenského účtu na poľský IBAN. Ano. Druhá možnosť je kreditnou kartou. Pozor, je tam poplatok 5%. Neodporúčam, lebo z 1000 eur zaplatiť 50 eur poplatok. Bankovým prevodom to máte, dá sa povedať, len v rámci svojho internet bankingu, čo je takmer nič. Hej? A potom máte možnosť bitcoiny, to ja využívam veľmi intenzívne, toto je môj systém práce.
Veľa ľudí samozrejme používa klasický internet banking, ano, čiže prevod z účtu na účet. Kreditku môžete využiť, ale musíte počítať s poplatkom a tu vás bude firma žiadať o dokladovanie vašej totožnosti. Čiže bude chcieť vašu kreditku v ruke pri vašej tvári odfotiť a poslať. Dobre, to musíte urobiť jedenkrát, lebo je s tým hodne veľa podvodov, takže firma sa takto chráni voči nejakým duplicitám a podvodom. A samozrejme, skvelé je používať bitcoiny, to vás naučím niekedy, inokedy, kto s tým nevie robiť. Hej? Dobre, čiže ak chcete vložiť peniaze, zadáte tu nejakú sumu, napríklad dáte tu 1000 eur a dáte vklad. Hej? Ja tu mám nejaké zadané, lebo som to už ukazoval niekomu, takže toto som ja nezrealizoval, preto to tu svietí. Takže dáte vklad a zobrazia sa vám údaje o tom, čo máte zaplatiť. Áno, čiže zaplatíte 1000 eur do tejto banky na tento účet. Áno, a čiže vy musíte euro účet, hej, bum, dobre, takže na tento IBAN zaplatíte 1000 eur. Dobre. Ten bankový prevod trvá 1 až 3 dní, takže vy musíte byť trpezliví, on vám nenaskočí okamžite. Dobre. Potom, keď vám nabehnú peniaze do systému, uvidíte ich tu. Tu, kde mám teraz túto nulu, tak tu budete mať 1000 eur. Dobre, to je stav účtu. Dobre, ja teraz mám tie peniaze vložené, takže tu mám nulu. Hej. Keď budete mať takto vložené peniaze, tak idete do členskej sekcie, kde tu kupujete ten odpad. Ano? Vy máte celkový limit, maximálne môžete zakúpiť 5000 kg odpadu, hej. Viac vám firma nedovolí, lebo má nejaké kapacity a už tisíce ľudí do toho investujú. Čiže to znamená, ak vložíte 1000 eur, tak môžete práve nakúpiť tých 5000 kg odpadu, lebo 1 kg stojí 20 centov. Takto to tu proste naťukáte, dáte sem 5000 a vidíte, že 1000. Samozrejme môžete menej, môžete 500, môžete 537 napríklad. Hej. To je na vás, koľko kilogramov. Vidíte, že mi tu vyhodil Recyclix, že príde mi mail, že ja som dal žiadosť na vklad 1000 eur. Hej. Takže vám to bude všetko aj mailom chodiť. Takže takto si zakúpite odpad, samozrejme musíte mať tú peňaženku vydotovanú, kúpite si, ono vám to potvrdí a hneď okamžite uvidíte v tom systéme, že vám tu pribudol nový cyklus. Ten cyklus trvá 35 dní, ako som povedal. Dobre? Takže v tejto členskej sekcii si to nakupujete. Tu máte potom prehľad, tu vidíte, pokiaľ chcete investovať viac ako 1000 eur, čiže kúpiť viac ako 5000 kg, aj tu vidíte tie cykly, tak potrebujete si rozšíriť kapacitu, áno, z 5000 napríklad na 6, 7, 10 a tak ďalej. Hej. Na to už musíte zainvestovať, pozor, to je nevratná investícia, a musíte si kúpiť podiely na ich strojoch. Hej. Čiže idete do jednotiek a kúpite si napríklad tento vozík a kúpite si napríklad 100 podielov. Ano? 100 podielov znamená, že jeden podiel stojí 1 euro a rozštili ste si kapacitu na 2500 kg. Pozor, týchto 100 eur vám už nikto v živote nikdy nevráti. Vy to ste zaplatili, to je vaša investícia jednorazová, to sa ani nezhodnocuje, proste ste minuli peniaze, ale máte rozšírenú kapacitu z 5000 na 7500. Môžete si kúpiť ďalší stroj a vy si vyberiete, čo vám viac vyhovuje. Ano? Pre väčších investorov sú tu aj drahšie podiely, áno, napríklad tá triedička alebo drtička a všimnite si ale, že tu za jeden podiel máte viac kilogramov, ale je to drahšie. Jeden podiel stojí 10 eur, ale naviac dostávate väčšie percentá. Áno. Čiže nebudete zarábať 14%, ale o každý podiel o 1/100% viac, čo pri veľkých peniazoch robí dosť veľa peňazí. Áno. Čiže vidíte, že tu už je jeden podiel stojí 25 eur, ale za jeden podiel máte 100 kg a máte tam zvýšený podiel. Hej? Pozrite sa tuto pri tom granulátore, jeden podiel stojí 100 eur,
máte za to 100 kg odpadu naviac, ale 0,04%. Takže vy sa musíte rozhodnúť pre to, čo chcete nad 1000 eur investície. Dobre? No, takže máme pochopené, ako to funguje. Po 3 týždňoch je vždycky výplata 6%, po 5 týždňoch je výplata 8%, dokopy to je za každých 35 dní 14% a tie cykly idú stále, dá sa povedať, do nekonečna. Hej. Tu sa nakupuje ten odpad, hej. Kedykoľvek po ukončení cyklu vy môžete predať aj ten podiel. Ano? A to si musíte nastaviť vo vašom profile a tu máte 3 možnosti, čo sa udeje po skončení cyklu. Buď čaká ten systém, než zvolíte manuálne ďalší krok, neodporúčam, hej, lebo si to nedokážete ustrážiť a budete prichádzať o peniaze, alebo máte automatický reštart a vyberete zisk. To znamená, čo to znamená v praxi? Automaticky sa spúšťa po 3 týždňoch pokračovanie a po 5 týždňoch ide odznova, hej, základ, čiže napríklad tých 1000 eur, a vyplatí sa vám tu a tu zisk. Ten zisk sa vám zobrazí tu, dobre, a ten si môžete vyplatiť. Hej. Vypláca sa buď PayPalom, bankovým prevodom, alebo cez bitcoiny. Zasa máte 3 možnosti, ako si môžete vyplatiť zisk. Pozor, minimálna čiastka pre vyplatenie je 20 eur. Ja používam bitcoiny, čiže tu zadám svoju adresu peňaženky, bum, a za pár minút mám peniaze na účte svojom. Hej. Ten, čo ide bankovým prevodom, zasa musí to byť minimálne 20 eur, pošlete si to na svoj účet, tu zadáte údaje, bum, a za 1 až 3 dní máte peniaze na účte. S PayPalom obdobne. Dobre? Čo zadáte vaše ID peňaženky, odošlete, ale pozor, tu už je poplatok 3,5%. Dobre? Pri bankovom prevode nie je poplatok a pri bitcoinoch to je 0,0001 bitcoin, takže je úplne nič. Hej? Výborne, takže máme aj ukázané, a tu si môžete samozrejme pozerať históriu vyplácania, vidíte, toto všetko som si už ja dal v minulosti vyplatiť, áno, a mám to bez problémov vyplatené. Hej? Takže vidíte, že ten systém naozaj funguje. Ak chcete vyplatiť aj základ, čo vám fakt neodporúčam, tak vy môžete v profile nastaviť manuál, hej, a tam potom v členskej sekcii máte možnosť predať, záleží, či ste na tom 3. alebo 5. cykle, predať aj ten základ. Hej? Ale pozor, tam prichádzate o 25% základu, lebo tie peniaze firma už samozrejme investovala do toho plastového odpadu a ide podielovo. Dobre, taká fintička, veľa ľudí sa ma pýta, keď už mi to skočilo do zisku a chcem tie peniaze reinvestovať, ako to najjednoduchšie spraviť. Dobre? Takže vám to ukážem, ako sa to robí, ak ste si zabudli nastaviť profil lebo veľa ľudí chce, napríklad vloží len 500 eur a chce sa dostať na tých 1000 eur vkladu a tým pádom je nastavené toto, že po skončení cyklu sa spustí nový a ten zisk sa reinvestuje. Hej? Krásne to vidíte na tomto príklade, že ono mi za to nakúpilo 6 kg odpadu, hej, za ten zisk, áno, čiže a ono mi spustí ako keby nový cyklus s menšou čiastkou a tu nám môžete ich mať nabuchaných kľudne aj 30-40. Hej? A časom vlastne sa dostanete na tú maximálnu kvotu 5000 kg a bude vám to generovať 140 eur každých 35 dní. Čiže tí, čo chcete vložiť menej a reinvestovať zisky, tak pre nich je skvelá tá tretia možnosť. A pre tých, čo máte nastavenú vyplácanie ziskov a ste sa rozhodli ich reinvestovať, tak stačí kliknúť tu, dobre, ak tam budete mať minimálne 20 eur, tak odporúčam cez Bitcoin a to máte veľmi rýchlo. Hej? Čiže, ale vy potrebujete vedieť, kam ich poslať, čiže dáte si, že vklad, ano, dáte Bitcoiny a napíšete, že chcem vložiť 20 eur. Hej? Dáte vklad a tu máte peňaženku, na ktorú, to je jedinečné číslo, na ktorú, keď pošlete 20 eur v bitcoinoch, tak sa vám to zhodnotí a vy ich tu máte, čiže už viete, kam to poslať, tuto by bolo 20, tu napíšem tú peňaženku, idem cez bitcoiny, tuto napíšem tú peňaženku, bum, a za pár minút vám to prehodí
z, z toho zisku do tej investície. Čiže odtiaľto sa to potom šupne sem. Dobre? A za to si už môžete kupovať tie jednotlivé jednotky. Dobre, ukončím to informáciami, je to môj osobný názor, ja som do tohto investoval veľa peňazí, venujem do toho veľa energie a preto mám z toho veľa ziskov. Veľa ľudí sa ma pýta, že koľko to generuje peňazí. Generuje to 14% každých 35 dní, takže to je úplne paráda. Áno, porovnáte to s klasickou bankou. Klasická banka generuje plus minus 1-2% za rok. Áno. Čiže vložte do banky 1000 eur a dostanete 20 eur, ešte vám to zdania a je tam inflácia, čiže ste na nule. Hej? A tu máte zhodnotenie 14% každých 35 dní, čiže to máte zhodnotenie za rok okolo 150%. Hej? 150%, čiže vy vložíte 1000, vyťahnete z tohto systému okolo 1500 eur, teraz by som to mohol presne do bodky vypočítať, ale myslím, že ten princíp chápete, a stále máte základ, ktorý vám každých 35 dní generuje 140 eur. Takže to je perfektné, áno. Moja rada je sa vypracovať na vklad 2200 eur a každých 35 dní vám to generuje 280 eur. To je úžasný pasívny príjem. Hej? Tí, čo nemáte peniaze alebo máte menej peňazí, tak vám odporúčam využiť afiliát systém. Áno? Čiže tento link pošlite kamarádom, nech si pozrú toto video kľudne, hej, ale nech použijú váš link a oni sa zaregistrujú a z ich vkladov máte 10% a tie investujte, dobre? To som ja urobil na začiatku, hej, to urobila moja manželka, moji kamarádi. Proste informujem a pozrite sa, čo sa udeje časom. Áno, je to pracné? Je to práca. Áno? Čiže ja ľuďom šírim myšlienku, pomáhaj tejto planete, recykluj plasty, je na to firma, ktorá hľadá investorov, lebo viete, rozšírenie niekoľko prevádzok na kapacitu 2000 tón, to stojí aj 1 000 000 eur. A preto oni hľadajú partnerov, ktorí im s tým pomôžu. A pochopili jednu vec, tých veľkých hráčov není toľko, ale oni pochopili, že ľudia majú každý v peňaženke pár 100 eur, ktoré chcú investovať, radi ich zhodnotia a oni išli cestou, že veľa ľudí po málo peňazí je veľká investícia, oni zarobia, my zarobíme, planéta je čistejšia, ja to vnímam naozaj ako win-win-win. Hej. Čítal som rôzne fóra, podpísané rôznymi anonymmi. Táto firma funguje už vyše roka a funguje. Bola na výstave recyklácie odpadu. Ano, zverejňuje fotky, má oficiálne sídlo, dokonca ľudí vyzýva, dohodnite si s nami osobné stretnutia, môžete sa s tými ľuďmi stretnúť, choďte do Krakova alebo do Varšavy, myslím, teraz by som si musel pozrieť, ktoré z týchto miest to je. Môžete ísť na výstavu, kde budú zasa na ďalšej výstave. Zverejňujú svoje štatistiky, čísla. Ja som napríklad mal jedného partnera, ktorého 4-krát mu kontrolovali kreditku s fotkou, až pokiaľ to nebolo čitateľné. Myslíte si, že by si dali pri vklade toľko námahy odsledovať jeho totožnosť? Keby to bol akýkoľvek podvod, tak proste zoberú peniaze a nezaujíma ho od koho. Ano? Čiže to mi deklaruje len to, že proste tá firma je seriózna. Komunikujú na dennej báze, ak napíšem na podporu, tak mi vždycky odpíšu, hej? Či na nejakú otázku, všimnite si v koľkých jazykoch. Viete, aj táto aplikácia, vyrobiť túto aplikáciu není sranda a oni musia mať programátorov, čiže majú zamestnaných ľudí, odborníkov na recykláciu. Pozrite sa, v koľkých jazykoch fungujú. Pozrite si facebookové fóra aj v iných jazykoch, frankofónne, nemecké a tak ďalej. Tam proste je maximálna dôvera k tomu a s týmto projektom sa počíta na niekoľko dlhých rokov. Hej? Fungujú cez bitcoiny, fungujú cez klasické kreditky, fungujú cez PayPal, fungujú cez klasické SEPA účty. To sú všetko systémy, ktoré treba niekde schváliť, niekde potvrdiť. Hej? Sú oficiálne zaregistrovaní. Takže u mňa osobne má tento projekt silnú dôveru. Niekoľkokrát, veľakrát, hádam 30 alebo 40 krát, už mi vyplatili peniaze. Áno? Takže naozaj funguje táto firma seriózne. Nezaznamenal som jedinú sťažnosť od ľudí, ktorí pracujú s týmto systémom. Ja vám to aktuálne odporúčam a samozrejme zdôrazňujem, je tam investičné riziko a môže sa stať čokoľvek, takže to si treba zvážiť, ale moju osobnú dôveru to má veľmi silnú, preto budem naďalej propagovať tento systém a naďalej ho budem rozširovať a investovať do neho aj vlastné peniaze.
Takže ak vám to pomohlo, majte pekný deň a nech sa vám darí v investovaní.